Ja môžem teraz veselo povedať. Povedať o dvoch výhercoch, čo takisto vyhrali milióny. Prvý to komentoval asi tak. Nikto po tejto mojej výhre, nikto, ale nikto v mojom okolí nebude chudobný. A viete, čo spravil? Presťahoval sa do bohatšej štvrte. Druhý prípad, keď vyhral na lotérii obrovské prachy, pribehol domov a hovoril manželke, vyhrali sme v lotérii 10 miliónov. Bal si kufre. A manželka sa opýta, a kde si mám, čo si mám brať? K moru alebo nahori? A on povedal, to mi je jedno, ale hlavne vypadne. Joj, tak toto...